Nekupuj lístkové cesto, pokiaľ si nechceš spraviť tieto slané osie hniezda. Pomúčnime si plochu a pridáme rozvalkané cesto. Potom nalejeme pasatu a poriadne ju rozotrieme. Položíme plátky prošuta a hodíme na to nasekanú bazálku pre dokonalú arómu a zasypeme bylinkami. Teraz nastrujeme kopu syra, veľa syra a na vrch ešte štipku pažitky pre každého gurmána. A teraz prichádza najlepšia časť. Zarolujeme to a nakrájeme na krásne slimáčiky. Tie pekne naukladáme do zapekacej misky. Zasypeme syrom a potrieme vajíčkom pre zlatistú farbu a šup do rúry na 220 stupňov. Po 25 minútach vytiahneme skutočnú voňavú bombu. A teraz pozri, chceš vidieť viac takýchto receptov? Zdieľaj a nezabudni ma sledovať.